Krásne slnovratové ráno, priamo tu z lesa. Bola som tu opäť presne na astrologický čas, tento rok to bolo 4:42 a povedala som si, že nahrám toto video tesne potom, aby to bolo také plne autentické. Ešte stále vo mne prúdi tá nádherná energia, na ktorú som sa nalaďovala už od včera. A už od včerajšieho rána som cítila neskutočný prúd radosti, takej tej detskej spontánnosti a dojatia. A ako som včera cestovala z práce domov, tak tá radosť ešte viac vo mne proste prekypovala. A objavili sa mi tam rôzne témy. A tou jednou je, tou hlavnou, aspoň ktorú ja vnímam, že my sme vlastne viac. Sme viac ako tie bežné životy, ktoré tu žijeme. Chodenie do práce, platenie účtov, staranie sa o príbuzných, domácnosť. My sme viac. A sme tie skutočne nádherné, úžasné bytosti. Tam v hĺbke. Takže to sme. Tým skutočne sme. Nie ten povrch, ktorý tu žijeme, ale to vnútri. A o tom teraz sú tieto energie, ktoré k nám prúdia a ktoré nám pomáhajú zvedomovať si to. Dávať to na povrch. Nájsť tú odvahu. Vyniesť tie dary, pretože každý z nás má tie dary. Každý z nás je jedinečný. Nikto tu nie je, nikto viac, nikto menej nie. A práve teraz je ten čas to žiť. Pretože to si praje aj táto naša kráska, nádherná matka. Pretože ona sa s nami teší, keď sa tešíme aj my, keď sme tým, kým sme. A ja som vďačná. Cítim neskutočnú vďaku za to, že som práve tu a teraz a som toho súčasťou. A môžem sa tešiť z každého dňa. Tešiť sa z toho, kým som a žiť to. A tu vám prajem do týchto krásnych dní. Máte nádherné dni, plné slnečných lúčov, lásky, radosti, objavovania nových vecí. Predovšetkým tam v sebe. Pretože tam máte tie skutočné poklady. A to je asi tak všetko. Nádherný deň ešte vám prajem.